Luník 9 a chalani, ktorí hádžu kamene do aut. Malí chlapci, rómsky prevažne. Od 6 rokov do 15 rokov. Kto im povedal, že sa to nesmie robiť? Jedna vec, že sa to nesmie. Ja že myslím, že to majú až tak zažité, že pre nich to nepríde ako OK. A ďalšia vec, kto im povie, že je to poškodzovanie nejakej veci, že to je dokonca aj trestné. A akým jazykom im to hovorí? Dobre, tu má význam aj škola určite. Áno, tam má, ale oni sú... Tak bavíme sa možno o nejaké elementárne otázke, že rozlišovanie medzi dobrým a zlým a vhodným a nevhodným, že v situácii tam sa vôbec nemuseli stretnúť s nejakým pozitívnym príkladom. Áno. Áno, klišé odpoveď, ale svojím spôsobom dôležitú úlohu fakt škola. A potom tá škola zase, ja hovorím, že nebuďme slepí, ten pedagóg vidí, že to dieťa prichádza, ja neviem, buď slabo ošatené, alebo prípad dieťaťa z detského domova, naozaj to bolo dieťa, zase iné dievčatko z naozaj toxického prostredia, drogy, alkohol a tak ďalej. To bolo už v Centre pre deti a rodiny. To dieťa malo naozaj pomílené hodnoty. Ja hovorila, že ja keď budem dospelá, budem pracovať